Ahoj v dnešnom videu. Ak hľadáš akcie s obrovským potenciálom, ktoré môžu v nasledujúcej dekáde priniesť investorom vysoké zisky, si na správnom mieste. Dnes sa pozrieme na 5 európskych gigantov, ktorí dominujú vo svojich odvetviach. Od technologických inovácií až po luxusný trh a farmáciu. Zostaň do konca videa, pretože niektoré z týchto spoločností môžu mať obrovský rastový potenciál. Nezabudni dať like a odber, ak ťa zaujíma investovanie a chceš dostávať pravidelné tipy na akcie s potenciálom. Začíname s holandskou spoločnosťou ASML, ktorá je doslova chrbtovou kosťou celého polovodičového priemyslu. Čo robí ASML? Spoločnosť ASML je svetový líder vo výrobe extrémne ultrafialových EUV litografických strojov, ktoré sú nevyhnutné na výrobu najpokročilejších čipov. Bez ASML by neexistovali moderné procesory v iPhonech, herných konzolách ani dátových centrách. Prečo je ASML atraktívna investícia? Tak asi najvhodnejšou odpoveďou by bolo jej dominantné postavenie. ASML nemá žiadnu priamu konkurenciu v EUV technológii a čipy budú stále potrebnejšie. V AI, 5G, automobilovom priemysle a cloudových technológiách. Spoločnosť má silnú finančnú pozíciu, má stabilné zisky, rast tržieb a hlavne vysoké marže. ASML je jednoznačne jednou z najdôležitejších technologických firiem v Európe a jej akcie môžu byť zaujímavé pre dlhodobých investorov. Poďme na druhú spoločnosť a je ňou Hermes International. Ak existuje jedna luxusná značka, ktorá dokáže nielen prežiť krízy, ale aj stabilne rásť, je to práve francúzsky Hermès. Čo robí Hermès? Hermès je synonymom pre luxus. Vyrába ikonické kabelky Birkin a Kelly, hodinky, parfumy a módne doplnky. Vyznačuje sa extrémne vysokými maržami a lojálnou klientelou, ktorá je ochotná čakať roky na svoje produkty. Prečo investovať do Hermès? Odpoveď je jednoduchá, je to rast dopytu po luxuse. Bohatí ľudia míňajú viac než kedykoľvek predtým. Exkluzivita a silná značka, Hermès si udržiava status symbolu s limitovanými sériami a vysokou kvalitou. Akcie Hermès rástli stabilne počas posledných 10 ročí a prekonali aj konkurenciu ako LVMH. Investovanie do luxusu môže byť výhodné a Hermès je jednou z najstabilnejších a najziskovejších spoločností v tomto sektore. Treťou spoločnosťou je Total Energies, energetický gigant, ktorý sa mení na zelenú budúcnosť. Čo robí Total Energies? Pôvodne tradičná ropná spoločnosť sa transformuje na lídra v oblasti obnoviteľných zdrojov energie. Investuje miliardy do solárnej, veternej a vodíkovej energie. Prečo investovať do spoločnosti Total Energies? Jedným z hlavných dôvodov je firemná diverzifikácia. Okrem ropy a plynu buduje silné portfólio v zelených energiách. Spoločnosť ponúka atraktívny dividendový výnos pre investorov hľadajúcich pasívny príjem. Má stabilné globálne pôsobenie a teda pôsobí vo viac ako 130 krajinách a patrí medzi top hráčov v energetike. Total Energies je skvelou voľbou pre tých, ktorí chcú profitovať zo súčasnej energetickej transformácie. Poďme sa pozrieť na štvrtú spoločnosť a je ňou Saab AB. Švédsky obranný gigant, ktorý profituje z rastúcich výdavkov na bezpečnosť. Čo robí Saab AB? Vyrába vojenské technológie, bojové lietadlá, Gripen, raketové systémy a radarové systémy. Silná prítomnosť v Európe, ale aj v Ázii a USA. Prečo investovať do Saab AB? Aktuálna politická situácia v Európe, ako aj vo svete, vedie k rastu obranného sektora. Napätie vo svete a vyššie vojenské rozpočty štátov podporujú dopyt po vojenskej technike.
Saab AB ako technologický líder vyvíja pokročilé obranné systémy, ktoré sú konkurencieschopné na globálnom trhu. Spoločnosť aktuálne dosahuje silný rast tržieb a spoločnosť ťaží z nárastu objednávok v NATO a ďalších krajinách. Ak hľadáš defenzívnu akciu s rastovým potenciálom, Saab AB môže byť zaujímavou možnosťou. Poslednou spoločnosťou, na ktorú by som chcel v tomto videu poukázať, je Novo Nordisk. Dánsky farmaceutický gigant, ktorý dominuje v oblasti liečby cukrovky a obezity. Čo robí Novo Nordisk? Jedná sa o svetového lídera vo výrobe inzulínu a liekov na cukrovku. Nedávno uviedol revolučné lieky na chudnutie, ktoré spôsobili obrovský boom na trhu. Prečo investovať do spoločnosti Novo Nordisk? Odpoveďou je rastúci počet pacientov s cukrovkou a obezitou. Ich nové produkty na chudnutie, Wegovy Ozempic, sú obrovským hitom. Spoločnosť vykazuje dobré finančné výsledky, stabilný rast tržieb a vysokú ziskovosť. Zdravotníctvo je sektor, ktorý nikdy nezanikne. A Novo Nordisk je jeho klenotom. A to bolo našich top 5 európskych akcií s veľkým rastovým potenciálom. Ktorá z nich ťa zaujala najviac? Napíš mi do komentára. Ak chceš viac podobných videí, poprípadne viac informácií, aké konkrétne akcie a ETF nakupujem do portfólia, pridaj sa k nám na Patreone. Na Patreone máš prístup k prémiovému, exkluzívnemu obsahu, ako aj k tipom na zaujímavé, podhodnotené akcie. To by bolo na dnes všetko. Vidíme sa v ďalšom videu. Čau.